Brány parku sú opäť otvorené. Hovoríte, že chcete sponzorovať atrakciu. Čo máte na mysli? Chceme byť nadšení. Ale nový druh dinosaura... To je fantastické. ...bude... Tie stopy tam boli vždy. Preboha. ...nezastaviteľný. Hovoríme tu o zvierati. O vysoko inteligentnom zvierati. Zabíja pre zábavu. Jurský svet. V piatok o 20:35 na Jojke.